Za 7 horami a 7 dolami bol raz jeden drotík. Nebol medený ani kovový, bol ľudský. A tento drotík sa rozhodol, že si spraví projekt. Teda nie sám, viete, lebo projekty to sa... Nemôžete len tak sa zdvihnúť a sám si robiť projekt, to musíte mať na to ľudí. A tak drotík si pozháňal ľudí, si ich povolal k sebe ako apoštolov a išiel robiť projekt. A spravil ho. V našom stredisku som videl množstvo mladých ľudí, ktorí sa angažovali v práci s médiami. Boli to také čiastkové veci, tak som si povedal, že čo tak pre nich vytvoriť nejaký veľký projekt, do ktorého by sme sa pustili. No a tak postupne som viacerých oslovil, viacerí povedali áno, viacerí z nich čo povedali áno, potom z toho cúhli, ale nakoniec sme ostali približne 20, ktorí sa do toho pustili plnou silou. No, do projektu som sa dostala tak, že ma zavolal Drotík, čiže náš koordinátor projektu, a oslovil ma, celkom ma tak zmotivoval k tomu a povedal, že to bude všetko také fajn a že bude zábava. Sme mali najprv také, že prípravné stretnutie a tam som prišla a vtedy som bola v projekte. Mňa napríklad nevolal, ja som za ním prišla sama. Že chcem robiť scenáre, že chcem písať, že mám v sebe takú silnú túžbu napísať úžasný scenár, tak som ho napísala. A on bol s tým spokojný, takže a ja som vlastne spokojná. Väčšina dobrovoľníkov zapojených v tomto projekte sú stredoškoláci. Sú to ľudia od prvákov na strednej škole až po maturantov, ktorí nie sú nejakými veľkými odborníkmi vo svojom fachu, skôr majú záujem, zaujíma ich to, pýtajú sa, a myslím si, že na tomto projekte si mohli mnoho vecí vyskúšať. Moja funkcia bola zo začiatku informátor, pretože som vlastne vybrala organizácie a potom sa s nimi stretla a povedala im, že vlastne o projekte a také veci, podpísala s nimi zmluvy. A tak som narazila som na Relevant. A oni ma tak oslovili, že som si povedala, že zrobím scenár. Neviem, som sa v tom tak veľmi našiel. Tak mojou úlohou v projekte bolo kamerovať a snímať rôzne situácie. A potom, keď už sa to všetko nasnímalo a nakamerovalo, som to dával do počítača a spolu s scenáristom som to upravoval a strihal. Naši domkári častokrát ani nepoznajú svojich kolegov, ktorí sa venujú mladým v rôznych častiach Prešova alebo aj v okrese Prešov. Tak sme si povedali, že poďme ich nájsť. Poďme nájsť ten spôsob, aký sa venuje tým mladým. A zistili sme pri tom, že spôsoby, ako sa dá venovať mladým ľuďom, sú veľmi rôzne. Aj mňa samotného to obohatilo, keď som videl napríklad mládežnícku organizáciu Relevant, že úplne iná forma práce s mládežou, alebo Maranata. Mnohé tie organizácie je asi lepšie predstaviť prostredníctvom dobrovoľníkov, ako hovorí o nejakej organizácii, nejaké konkrétne fakty. Povedali sme si, že lepšie je vidieť konkrétneho človeka, ktorý tam pôsobí, a na ňom si ten divák už sám nájde svoj obraz o tej organizácii. Dobre, poďte, ideme refrén. Či sú to zábery umelé alebo prirodzené, veľmi záviselo, že či sme kamerovali danú organizáciu tak, že sme ich pekne niekam usadili, aby teraz nám rozprávali. Vtedy to bolo dosť také častokrát na silu a až po nejakých 20 minútach sa uvoľnili a začali nám hovoriť veci. Oveľa ľahšie sa kamerovalo, keď sme prišli na nejakú akciu, oni si nás vôbec nevšímali a z toho vznikli oveľa krajšie také zábery, také úplne prirodzené. A nesedieť iba doma a nič nerobiť, ale tu si beháme, chodíme na výlety a tak. Mali sme na začiatku také spoločné školenie, kde sa mladí, niektorí teda už, ktorí niečo robili, dozvedeli málo noviniek, niektorí úplne skoro všetko, až po také detaily, kedy to už boli také vychytávky, že ako zobrať záber, ako robiť atmosféru, ako to nasvetliť. To bolo aj pre mnohých akože veľmi inšpirujúce. Až po to, kedy konkrétny jeden lektor, Jožko Homza, nás sprevádzal počas toho celého kamerovania, počas rozmýšľania nad scenárom až po samotný strih a finalizáciu dokumentov. Tento projekt mi dal jednoznačne veľa skúseností. Naučil som sa veľa vlastne takých technických zručností, napríklad prácu s programom Flash a taktiež nejaké základy som sa naučil o filmovaní.
Nikdy v živote som nestrihal, naučil som sa strihať v programe poloprofesionálnom. Rozprával som s ľuďmi, ktorí robia v tej branži a dokážem v dnešnej dobe spraviť krátky klip, dokážem si ho sám postrihať, nakamerovať. Sme boli pozvaní do relácie televízie Lux, kde sme prezentovali divákom celoslovenskej televízie naše myšlienky projektu. Sme si povedali, že musíme to ukázať našim kamarátom, pretože ako chceme zapáliť ľudí, keď nie našim vlastným príkladom a zvlášť takto osobne. Tak preto bol ten dobrovoľnícky večierok, ktorý prijalo pozvanie nejakých 120 ľudí, prišli zastupcovia zo všetkých organizácií a množstvo mladých našich kamarátov a najmä prišli rodičia týchto mladých ľudí. Oni boli z toho úžasnutí, že toto môj syn, moja dcera dokázala. Práve ten dobrovoľnícky večierok bol takým završením nášho cieľa, aby sa tie organizácie spoznali, pretože zástupcovia z organizácií, ktoré prišli na večierok s tým, že si pozrú svoj film, tak uvideli tam aj filmy o tých ďalších 6 organizáciách a medzi filmami bol priestor na to, aby sa mohli porozprávať. Celý ten tím mladých ľudí, ktorý sa zapájal do realizácie projektu počas tých hlavných 7 mesiacov, si zaslúži najmä veľkú vďaku a pochvalu za to, čo urobil. A práve títo mladí dobrovoľníci, ktorí sa rozhodli spropagovať dobrovoľníctvo, či dá sa povedať dobrovoľníctvo na druhu, môžu byť takým štartovacím momentom pre mnohých, ktorí ešte stále váhajú, že kde by som sa mohol zapojiť, však aj ja mám nejaké tie dary. A práve prostredníctvom tých filmov sme chceli ukázať, že či už sú to samotní dobrovoľníci, ktorí rozprávajú svoje vlastné príbehy, že to boli obyčajní mladí ľudia, ktorí neznamenali nič. Niekto ich niekam posunul a dneska sú to veľké osobnosti. Do podobného projektu by som sa určite pustil opäť a znova z toho dôvodu, že každá vec prináša nové skúsenosti. Bavilo ma to a preto by som to nechcel iba tak zahodiť, ale chcel by som vlastne v niečom takom pokračovať aj ďalej.